Ahojte a vítajte pri sledovaní epizódy po epizóde, kde sa rozprávame o zariadení, ktoré ste práve mohli vidieť na predošlom videu. Vedľa mňa sedí kamarát a bývalý kolega Janko Žitňanský. Čaute. Je to aj youtuber, tak ako vždycky nechávam odkaz na jeho kanál tuto niekde hore, nad jeho hlavou. Díky. No a pozrieme sa tentokrát na Palm Tungsten T3, s ktorým mal tuto Janko čo dočinenia v svojej dobe, keď to bolo na trhu nové. Tak. Má som. Za veľa peňazí kúpený v malom obchode. E-shopy neexistovali. Za veľa peňazí, ale veľmi veľa človek vtedy dostal. To áno. Nepamätám si, že by existovalo niečo akože úplne porovnateľné. Možno len, no tie Sonička teoreticky, ale s tým, čo som ja prišiel do kontaktu, tak no, Windows-based mašiny boli... Ako sa to slušne povie? Boli na nič. Veľmi pomalé. Veľmi pomalé to bolo. No, ten Palm tu máme v tejto kolíske. Tá kolíska bola celkom štandardná u tých Palmov, keď to chcel človek synchronizovať. Bolo to ináč celkom praktické. Stačí to tam iba zasunúť, stlačíš tento hot sync button a automaticky sa to synchronizuje. Nemusíš hľadať ani aplikáciu na synchronizáciu. To sa mi celkom páčilo. No dobre, akurát si musel mať ten ich proprietárne nejaký software nainštalovaný. Tak, tak. A nebolo to až také terno, povedzme si na rovinu. Ja som ho v tej dobe používal na kalendár a čokoľvek. Kontakty. No, no, no. Uh-huh. A tá synchronizácia, myslím, že aj s Outlookom fungoval. Že vedel to rovno z Outlooku, Outlook Express dokonca. Môže byť. Vedel načítať z Outlook Express všetky dáta a hodiť do neho. Uh-huh. Hej. Toto sa dáme, až nemám, nezavázať na to kolíska. Hej, a ešte oceňujem, že si prerobil tú kolísku na nabíjanie, lebo originálne nabíjala. Tak, tak. Pekný bastl. No, hej. Pôvodne tie kolísky nenabíjali, aspoň teda niektoré. Tu je konektor na adaptér a bez toho adaptéru nebolo možné ten Palm nabiť. V tej dobe totiž to väčšinou bolo všade USB 1 a možno niekde dvojka v 2003. druhom. Takže kvôli odberu prúdu pravdepodobne, hej. Pretože tých 100 mA či koľko dávala tá USB jednotka, to bolo asi celkom málo. To je slabé, hej. Jo. Dnes už tá USB 3 to nabije v pohode. Okay, v pohode. No čo sa mňa týka, tak ja som prvýkrát sa s Palmom stretol, to sú nejaký Američan to mal, niečo také, to boli ešte také tie predpotopné s čierno-bielým displejom, ale úplne ma to uchvátilo. A potom, keď som zistil, že existujú aj s farebným displejom, tak potom to Zaire som videl v nejakom katalógu a teda chcel som E2, tu som nakoniec teda nemal. Tu mám, aj? Áno, výhoda na stole, pozerám na ňu, hej, potom. No a raz som tak išiel okolo jedného maloobchodného Elektra, ktorá dnes existuje so žltomodrým logom. Začína sa to na D a končí na T. Áno. Hej. A tam som videl vo výklade T3 za strašne veľa peňazí. Ale už som mal svoju prvú prácu a som si povedal, že teda toto musí mať. Takže to som si naozaj kúpil. No, a v tej dobe... Veľmi, veľmi dlho som to aj používal a potom som to ešte ako celkom hodnotný second hand darček dal nejakému svojmu známemu a tento ešte potom používal dlhšie. Takže super, ja som s tým bol veľmi spokojný. Dobre, máme tu teda túto Tungsten T3. Ty si hovoril, že v tej dobe si jeden taký mal. Mal som. Hej. No, mňa samozrejme... Čo ťa teda najviac na ňom tak fascinovalo? No? Displej bol peckový, lebo ako sme si tu už bavili... Nič nemal v tej dobe také displej. Palm išiel do tých takých štvorcových, že aké X-ové, také Y-ové rozlišenie. Ale toto bola výnimka. Mal to svoje samozrejme neduhy, lebo potom nie všetky apky na to boli prispôsobené, takže občas si tam mal... No áno, defaultné rozlíšenie bolo 160 na 160 u starých Palmov a to boli ešte tie čierno-biele. Neskôr prešli na 320 na 320, no a tu už máme širokouhlé rozlíšenie. Presne, keď si máš to širokouhlé, tak si vedel aj otáčať ten displej, kde tu je tá vec. No. Hej, tak onak. Ešte myslím si, že gyro to tam nemalo, takže nevieš to otočiť takto, ale toto bolo v pohode. Ten tech nebol ešte vtedy asi taký lacný. No ale akože nebolo to až také zlé, keď tá apka nebola prispôsobená, lebo ak náhodou nebola, tak ti tu myslím, že vyroloval ten graffiti bar, takže to nevyzeralo úplne akože tragicky, takže to bolo v pohode. Dobre, že si sa dotkol toho graffiti baru, pretože to som nespomínal v tom hlavnom videu a veľmi som chcel, len by to strašne predĺžilo. Ono, u toho Palmu vstup sa dával
ťukaním po displeji mohol si človek vyťahnuť, tak to si môžeme pozrieť, obyčajnú ABC klávesnicu. Áno, áno. Je to veľmi... Nepraktické. Nepraktické. Windowsové mašiny to mali všetko takýmto spôsobom no. riešené a nemali žiadny takýto graffiti input. Tuto sú nejaké graffiti, ktoré boli priložené vždy ku každému. Ja to ukážem aj takto na kameru. To tam dáme nejaký digitálny zoom. Ale teda prikladali k tomu nejaké stickery, aby sa človek naučil písať tieto graffiti. A vtedy sa ten Palm oveľa pohodlnejšie ovládal, pretože ono to celkom dobre a logicky bralo tie písmenká, keď chcel človek čokoľvek napísať. Dám tuto do kontaktov, dáme P, zobral mi ho, lebo som celkom spak ruky. Palm, Pala, OK. No, tento displej je troška rozkalibrovaný, ono časom z nejakého dôvodu tam asi nejaké kondenzátory odchádzajú, je to rezistívna plocha toto, není kapacitívna, preto sa používa stylus na input. A už som musel aj použiť program na špeciálnu kalibráciu, pretože nebolo možné ho kalibrovať v žiadnom prípade. Myslím, že tu je tento Power Digi. Okay. Našťastie výrobca ho dal free aj s generátorom kľúčov, takže jasné. Majitelia Palmov, ktorým nejde nakalibrovať a nedá sa klikať poriadne po obrazovke, tento Power Digi odporúčam, perfektne to funguje, celkom zaručene. S týmto našťastie ja som nemal problém na tom svojom, ten fungoval v pohode, ale teda tým, že je to rezistívny displej, nie kapacitný, tak a s tým súvisí práve ten najväčší neduch, čo teda mne vadil na tom, keďže som bol taký heavy user toho Palmu, tak počase, keďže som obľúval graffiti, tá plocha túto, v tejto časti displeja bola taká doškrkaná, že už naozaj sa na to nedalo veľmi dívať. No. U tej E2-ky, to je síce paradoxne novší kus, ale slabší, má o polovicu horší procesor. Áno. A má... Sú tu vykonané určité cost saving záležitosti, čiže ani ten displej je troška jasnejší, ale mám dojem, že má také zvláštnejšie veľké pixely, ako keby som povedal. Nie, tie pozorovacie úly sú také trošku, neviem, aspoň sa mi zdá, že to trošku... No, ale teda na tých jednoduchších palmoch boli tieto graffiti plôžky zabudované priamo v displeji a človek teda nevidel, čo píše a musel sa spoľahnúť na to, že to zobral, ako tu napríklad napíšeme O alebo čokoľvek. Tu sa písali čísla, ono to bolo rozdelené na dve polovice, aby teda... sa zjednodušila rýchlosť toho inputu a aby to bral troška spoľahlivejšie, tak teda tu na pravú stranu sa písali vždy číslice a znaky a na ľavú stranu sa písali písmená klasicky. Ale keď ti nad tým tak teraz rozmýšľam, tak ja som vtedy bol na ten graffiti input úplne zvyknutý, rýchlo som na tom písal, bolo to super. Najlepšie na tom je, že keď si šiel v nejakom roztrmácanom autobuse alebo čo, tak si na tej klávesnici si nenapísal fakt, že nič. Na tej klávesnici nič a s tým, tuto sa dalo to... aspoň to prvé začiatočné písmenko, keď si vyhľadal kontakty alebo tak nejak, lebo reálne na čo sa to používalo, boli väčšinou tie kontakty, tento task list, pamätám si veľakrát, že išiel som do obchodu, vytvoril som si na odfajknutie, že čo kúpiť. A odfajkol som si to, keď som to v obchode našiel. A s mojou hlavou deravou som kalendár potreboval používať, tak to hoci kedy mi niečo napadlo, tak som musel v tej chvíli, keď to zaznačiť do kalendára. A fungovalo to naozaj dobre. No. Lenže už rozmýšľam, že už vtedy, keby boli trošku inžinieri rozmýšľali, tak mohli spraviť, ako teraz používam, neviem, Flow na Swiftky, klasici na Androidie. Ja ho nepoužívam. Nepoužívaš. Tak nie, ja to používam napríklad, určite by sa to dalo urobiť aj tuto, len nikomu to v tej dobe nenapadlo. A aj na tie Androidy tu prišlo celkom neskoro. To je pravda. A musel si mať slovník, takže tuto s tým... No, v Romke by si musel mať nejaký slovník. Alebo by teda musel to niekde držať v rámke malej, ktorá zdochne, keď zdochne batéria. No, také zvláštnosti. Ale inak veľmi... Ten displej bol na tú dobu pecka. Možno teraz to už tak... Čo to je? 65 000 farieb? 65 000, no, ako paráda. Naozaj. Bol som nič veľmi také som nevidel v tej dobe. No. IPS-kový možno. Možno ani nie. Myslíš, že nie? Možno ani nie, to bude asi TN-ko, ale tie pozorovacie veľmi... uhly sú tak dobré. Presne, na TN-ko to je... Na TN-ko... Keď to je TN-ko, tak je to naozaj veľmi dobré TN-ko. Mm-hmm. Aj keď ale ja IPS-ko asi ešte nie. Pravda, asi IPS-ko nie. Ale TN-ko zase rozmýšľam, že...
Ja som zvyknutý na TNK, že boli črepy na veľkej ploche, lebo tam tie pozorovacie úly teda zavážili riadne. Túto... A veľmi rýchle responzívne pixely. Áno, áno. Ako sme mali minule to HPčko, tú Jornádu, ten Doom, to bola taká mazanica. Hrať sa to dalo, ale nebolo to moc príjemné. Toto sú rýchle responzívne pixely, tam proste smearing alebo niečo také neexistuje. Dobre. Jediná vec, čo mi na tom displeji vadila, lebo som freak, tak je, že tam počuješ také pišťanie. A ty si mi to minule vysvetloval, že čím to asi bude spôsobené. Pravdepodobne, akurát, že mal som dva tieto palmy a ten druhý nepišťal. Prestal si to. Neviem, že čím to je, že... On potreboval nejaké vyššie napätie, ako z batérie liezlo, tak tam musel mať nejaký pravdepodobne, bude tam všaké. Menič, cievka a tá vibruje. A keď je zle zakápnutá, čo sa môže stať, tak... To je ten... Coil wine. Coil wine, áno, tak, presne tak. Tí, čo majú silné grafické karty, to moc dobre poznajú. Tak, tak, tak. Ako to ide, cez 150 FPS, tak už si tam všetko zavíja. No. Hej, jedna vec, čo mi možno ešte na tom vadila, bolo, že... A to si spomínal, tuším aj v tom úvodnom videu, že ten súborový systém tam je file zvláštny. A file system browser tam nebol. No. By default. Ešte to FileZ, čo tu vidím, to tam doinštalovalo. FileZ je navyše, no. Áno, áno. Aby som sa mohol pozrieť, je tu napríklad aj verzia Palm OS, čo ma zaujímalo, keď som ho upgradoval, aby som zistil, že z jakej verzie, na ktorú chcem ísť. Ale áno, ten súborový systém je veľmi zvláštny u toho Palmu, taký netradičnejší, pretože on síce poznal FAT systém, ale len na tej SD karte. Áno, áno. Vnútorne v tej svojej ramke používal, ani neviem, ako sa ten systém volá popravde. Určite to nájdem a hodím to sem niekde na obrazovku, že ako sa nazýva. Ale teda tam boli všetky súbory bez žiadnych adresárov hodené v kope. A tá orientácia v tom, no musel som si dozvykať na to, že ako to vlastne funguje. Ale v podstate človek vtedy ani nepotreboval do toho file systému liesť. Ja si nepamätám vôbec, že som potreboval boli čokoľvek. Boli špecifické veci, kvôli čomu som to potreboval, ale bežný, smrteľný, podľa mňa to vôbec ale na tú SD kartu a tam bol štandardný file systém, fatka s adresármi, s normálnou štruktúrou. Tu mám kartu a teraz otázka, adresáre tu sú. Prečo si inžinieri v Palme dali takú robotu, že urobili file systém zvlášť pre svoj interný storage a neurobili to na FAT file systéme? Je to prežitok z tých starších modelov, že to už mali urobené, alebo že, ja neviem, možno FAT je nie veľmi efektívny, čo sa týka, že tie block size sú moc veľké a potom to wasteuje moc spaceu v tej ramke, teda to je dosť závažná vec, alebo neviem, čím to bolo. Musíme dogoogliť sa asi. Asi, áno, ale podľa mňa tá efektivita, jak spomínaš, keďže tu je ten OS taký zvláštnejší, že teda beží to celé v ramke a úložisko je vlastne ramka, možno, že sa chceli aj oprostiť od Microsoftu, od licencií, ale nakoniec ich tá SD karta asi dobehla, možno, že chceli tiež na tej SD karte mať nejaký, ale nepamätám si, že by bolo čokoľvek na Palm, na SD karte a nemalo to FAT. Vždy sa to dalo stačiť do počítača a išlo to. Tak. Presne, to bol môj spôsob, ako som preniesť potreboval niečo, tak práve cez tú SD kartu. No, viem, dalo sa to ináč, ale to bol najjednoduchší spôsob pre mňa vtedy. No a ešte taká jedna drobnosť, že na to, že to zariadenie stalo milión peňazí, tak by som očakával trošku väčšiu softverovú výbavu by default. Mm-hmm. Že tam boli naozaj také úplne základné veci. Neboli zlé, nehovorím, ale... Napríklad aj ten Documents to Go, ja som si není úplne istý, či to bolo vôbec free. Rozmýšľam. Ja mám dojem, že sa to dokonca aj kupovalo. Neviem. No. Mal som to tam, ale teraz si nepamätám už, ako som sa k tomu dostal. V tej dobe som sa všelijako dostal. Áno, áno. V tej dobe to boli také tie začiatky internetu. A všetko bolo všelijaké. Áno, to už je premlčaný skutok, dúfam. Dúfam, že áno. Ja, ale mal som ho tam, áno. No. Rozhodne slovenčina sa dokupovala. A nebola ani nejaká extra drahá, slovenčina, čeština a hlavne podpora znakov aj do graffiti, myslím, že dalo sa to dokúpiť. Ešte sme zabudli spomenúť dôležitý gombík, že tuto stlačíš gombík, môžem stlačiť gombík G, tento, taký hadík s Magic hviezdičkou,
a potom už človek dokáže to graffiti používať na celej ploche toho displeja, že hoci kde. Čo mi bolo super v prípade, že som s tým bol v utrmácanom autobuse a stále sa mi to takto zatváralo, lebo už ten môj systém, tieto mechanická záležitosť, bol taký trošku viac vybehaný, že to nechcelo úplne takto držať, tak som mohol grafitovať opa aj v zatvorenom takomto stave, čo bolo akože celkom fajn. A zle si pamätám, že tá graffiti plocha, mám pocit, tam boli rôzne režimy na to, či to si už úplne pamätám zle, že nedala sa prehodiť do nejakého iného formátu? To som teraz zaskočil, čo? Máme tam aj klávesnice a toto je proste toto? Default. Možno si to už zle pamätám. V tej dobe sme mali, tí čo mali Palm, tak všetci sme mali launchery. Je to možné, že nejaká tiež customizácia tam je bola. Je to možné. Pokiaľ niekto zapol v tej dobe ten môj Palm, si myslel, že zapol Windows. Ja som tam mal skin Windows XP a všetky tieto farebné hlúposti. Keďže to išlo veľmi rýchlo na tom Palme a nijak ho to neobmedzovalo, prečo nie? A pritom to bol čisto len launcher, bežiaci už rovno hore nad OS, žralo to možno asi aj 2 mega RAM a viac, podľa toho, koľko obrázkov tam bolo, animácií, ale išlo to veľmi rýchlo. No a vďaka tomu tiež sa dostaneme k tomu, že bolo veľmi veľa dobrých hier na Palm, medzi tie moje obľúbené, ktoré musím spomenúť, boli hmaky. Určite ich hodím teraz na obrazovku, keď o tom hovorím. To boli také tie kocečky, na ktoré si klikalo, ono to mizlo postupne a musel si všetky vyprázdniť. Okay. A ono sa to dalo, len keď si mal, myslím, že dve vedľa seba rovnaké. A keď si to vyprázdnil, vyhral si. Veľmi zábavná a adiktívna hra. Ja som na to mal Mahjong, to si pamätám. To bola taká moja srdcovečka. Zabíjač času, záchodový. Potom z tých multimédií Warfare Incorporated. Perfektná hra. Tuto zrovna tuším, není nainštalovaná. Takisto ju hodím na obrazovku. Mm-hmm. To bola stratégia v štýle Command & Conquer. Okay. Jedna k jednej. Perfektne sa to hralo. Myslím, že zrovna na tomto to je nainštalované. Mm-hmm. Je tam TM Warfare. To som si neistý, to je len generátor. No a potom medzi moje obľúbené patrilo Insane Aquarium, neviem, či sa s ním stretol. Nie, ono frčalo aj hodne na Androidoch potom neskôr. Tam len krmíš rybičky, tam padajú peniaze. Ja, nie. Tamagoči. Prechádzaš cez levely. Není to už úplne Tamagoči. Okay. Dokupuješ rybičky a cieľom je mať, ja neviem, nejaký počet rybičiek alebo dokúpiť slimáka do akvária a potom iné typy rybičiek a tak ďalej. Mňa samozrejme zaujímajú skôr také tie iné typy hier, ako tu máš nainštalované. Z-Quake. Aj bolo dosť ťažké ich vôbec zohnať. Myslel som tie stránky sú kompletne mŕtve a cez Archive sa tam dalo dopracovať k tomu a našťastie tie súbory tam sú. To on sa chcel spýtať, že Archive, ale Archive je len akože web stránku, ale nie je ten akože file storage za tým. Že tie... Všetko, čo má link. Všetko, čo má link, OK. A v tej dobe našťastie tie stránky boli natoľko jednoduché, žiadny flash, jasné. Proste link priamo na niečo. A keď na to bol link, je na archive. OK, no tak to si mal šťastie, fakt. No. No a podarilo sa mi nájsť verziu, ktorá naozaj funguje. Ten Doom na tom ide parádne a rovnako aj Quake. No to vás chcem spýtať, ale že máme tu dve mašiny. No. Jedna luxusná Rolls Royce verzia, druhá Škoda polovičná Superb. Verzia. No, že ide to približne takisto svižne na obi dvoch. Ten Quake teda. Ten Doom ide, by som povedal, úplne rovnako. Uh-huh. Tam je aj dokonca asi aj nejaký FPS cap, aby to nešlo príliš rýchlo. Uh-huh. Mám dojem, že ten Quake tu vôbec nefunguje na tomto. Yeah. Tam bude asi nejaká OS obmedzená vec. Môžeme vyskúšať. Mám tam autoru. Môže Quake bežať na zariadení pre socky, že áno. Ojoj. Nie. Žiaľ, Quake. Nie je to len nejaká doondená inštalácia? Nie, skôr tá verzia, že nemusí podporovať novšie zariadenie, lebo bolo to z toho archívu, kto vie ktorý rok, 2005 alebo tak nejak, neviem kedy vyšiel presne táto E2, možno že zrovna 2005, takže tie rozdiely OS-u tam nejaké môže byť. Tuto ten Quake frčí celkom v pohode. Ale čo to tam máme? To tiež ARM a ARM, nie? Či? Áno, tiež je to ARM. A zase som pustil Doom. Pustíme si Quake-a.
A ten Quake púšťa ešte rýchlejšie ako Doom. Aha, už si spomínam. Mne sa tu podarilo v nejakej verzii toho Quakea pustiť, ale napíše, že je málo pamäte. Okay. Tu je polovica rámky ako v tomto. Mm-hmm. Aj tak je to impresív, že to vôbec ide. No, vidno, že má čo robiť. Tých 15-20 FPS, ale teda v prázdnych miestach bez problémov 30 plus. Jasné. A tak tam ide o to, že to je technický challenge to spustiť, nie? Že by to ano. Išlo 60 FPS to. Len mono. Je tu jack, je tu jack na boku, možno že by išiel stereo. Inak v tej dobe ja som aj to chvíľku tak akože snažil použiť ako nejaký prehrávač MIDI, len nepamätám si už, či ten zabudovaný media player, čo tam bol, je tam nejaký, nie, že? Je tam nejaký Kinoma player. Že neviem, či dokázal prehrávať muziku, keď bol vypnutý displej, ale práve že sa mi zdá, že dokázal a vtedy... Áno, najväčšia vec, čo mi vadila, bola, že to nemalo multitasking RAM. Ty si síce hovoril, že v tej dobe ti ani veľmi nenapadlo, že také niečo by si potreboval, ale ja som mal nejaké use case, kedy som to chcel použiť a nevedelo to. Keď to porovnáš, ty si nemal síce možnosť sa plne pohrať túto s tým Psionom, ale ten mal multitasking, no čokoľvek, čo si pustil, zostalo bežať v rámke. Pokiaľ mal voľnú pamäť, on to tam nechal stále spustené. Mohol si sa kedykoľvek... Ja som pustil Dooma, počas Dooma som si otvoril kľudne Excel alebo čokoľvek. Hey. Okamžite. Mm-hmm. To bola nádhera. Ale v tej dobe, a to bolo pred tým Palmom, to je 97. rok, toto je 2003. Oni vyzerá, že nemali potrebu to tam dávať. Nenapadlo nás to a ani v tej dobe, keď som toto vlastnil, tiež som mal vtedy Tungsten C-čko, vôbec ma ani nenapadlo, že by som potreboval multitasking. Mm-hmm. Pretože som prišiel, pustil som si, čo som potreboval, pozrel som si ten svoj kalendár, OK, opustil som kalendár, pustil som hru, nepotreboval som medzi nimi nejak rýchlo svičovať. Hey. Bol som moc fajnový. Ale inak super vec. Aj dnes to ešte vyzerá dobre, už sme zvyknutí možno na tenšie veci, ale chytíš to do ruky, hliníkové, parádne. Neviem, moc hrubý, no. Ja materiály rád, sú premium. Ja mám rád mechanické záležitosti, aj keď áno, sa to ľúbi sa to kaziť, ale pekne, taktilný feedback, všetko to tam má. Mne sa to veľmi páčilo. Dodnes na to pozerám tak z úctou, že to boli páni inžinieri. A ešte si mi to spomínal mimo záznam, že keď si sa to snažil rozobrať, otvoriť, že 4 skrutky, vleziem tam, všetko dokážeš rozobrať, vymeniť. Bez problémov. Servisovateľnosť týchto zariadení bola obrovská. To už v dnešnej dobe neslýchaná vec. No, dneska je naozaj všetko zaliaté tak. A nemeniteľná baterka napríklad. Áno, no, oni to sa robia, že to robia kvôli nám, že my to chceme mať moc tenké a vodotesné, ale tak... Je pravda, že ubrali by tým určite pár to isté, centimetrov, no. Ale... No, že centimetrov asi nie, ale milimetrov určite. Úprimne, v reále, ja aj tak nosím riadne tučné púzdro na svoj mobil, pretože som krivý a vždy mi to padne na zem, takže je to taká istá hrúbka pomaly ako toto. A tuto si to nepotreboval, lebo máš to pekne ohliníkované, takže keď mi to padne na zem, sa mi to nerozbíra. Tak sa akurát troška pokrčí. Hej, tento presne. Je vidieť, že má nejaké... Áno, válečné jazvy. No. Hey, bol aktívne používaný, no tak to sa stane. Tak. No... Na ten input sa používali napríklad aj externé klávesnice. V tej dobe mi prišlo toto ako veľmi zázračná vec. Chcel som takú klávesnicu, ale mám dojem, že sa začali robiť troška neskôr. To je Palm One, to už bolo tá neskôršia doba, keď už išli do Trea a podobne, alebo do týchto zariadení. Toto bol ešte klasický Palm. No a tieto klávesnice, ono to vyzerá... Tak to úplne neškodne, nevinne, ani nevieš, že kam by si vložil baterky. Tak toto vysunieš, tu sa ti rovno stand vyhodí, hotovo. Máš nádhernú klávesnicu. To som nikdy nemal. No. Tak sa nechám prekvapiť. Asi zober, že ono to je infračervené. Mm-hmm. Na schvál som si vybral infračervenú klávesnicu, bola aj bluetoothová, ale všetky Palmy mali infračervený port. Pravda. Či je to Palm Zire, alebo či je to najvyššia rada Palmu, alebo je tam rozdiel 10 rokov medzi nimi, mali infračervený port. Takže každý jeden Palm by mal s touto klávesnicou fungovať. No a tým pádom si nastavíme túto pacičku, tam kde... Tam je ten infračervený. Tuto je na vrchu je infračervený príjimač a vysielač, tu je infračervený vysielač samotný, čiže keď chceme na ležato, môžeme si to dať aj na ležato, z ktorejkoľvek strany samozrejme.
Tak, to nastoja, toto bude asi momentálne najlepšie. A neviem, či teraz bude a reaguje. No teda mali sme tam takéto rozkladateľné klávesnice k dispozícii. My sme sa k tomu, bohužiaľ, k tomu sme sa nedostali v tej dobe. A čo ma celkom udivuje, že tie klávesnice sú tak dobre navrhnuté, že sa klávesy neblokujú. Ty si môžeš pustiť Dooma a hrať ho na tej klávesnici. A ako VASD, Space, Control v pohodičke, no, vyskúšaj. Ja ti ho tam pustím. No, vyskúšaj si, jak ten Doom frčí. Proste tie klávesy sa vôbec nevyblokovávajú. A no, ja si myslím, že to je plne hrateľné. To je úplne, že super. A tie reakcie sú okamžité, vieš, ešte by si možno čakal, že je tam nejaký delay v tom stlačení, ale veľmi dobre postavila vec. Naozaj veľmi dobre. To som nečakal. No, že by vôbec mysleli na takéto multimediálne použitie, lebo neviem si predstaviť situáciu, kedy potrebuješ pri kalendári stlačiť Ačko, Včko a Dčko naraz. Seriózne, no, to museli iba toto mať, no chlapci to dávali dokopy, tak asi v labe. Koleni, musíme to spraviť, aby sa na tom dalo hrať. Klobúk dole. Šefovi nepovieme. Klobúk dole, naozaj veľmi dobrá práca s tou klávesnicou. A teda idú tam dve tuškové baterky a verím tomu, že to vydrží strašne dlho, lebo to je jak ďalkové ovládanie k televízoru a tam meníš baterky tak raz za 3-4 roky a aj to netreba. Áno, takže verím tomu, že túto vydrží tak možno 2-3 roky tiež. Hej, ako to dielenské spracovanie. Výborne to vyzerá zložené. Naozaj maličké, skladné, super. Musíš mať pevnú podložku pod tým. Mm-hmm. A bál by som sa toho, že... Nič pri malých deťoch. Asi nie, ale skúsi ju zložiť. Akože aj samotný ten materiál je celkom tak akože pevný. Skúsim. To si sklopiť nejako, či zle hovorím. Kto? Aha, okej. A tento tu zámok, či čo to tu je na čo? To je miesto, kde je to, no, že proste paráda. Skús to otvoriť, on sa ti to zase... samé rozkočí aj ten zadok. No, len to vyťahni. No, maj natvrdo to. Len to ťahaj, tak chyť to a ťahaj. S tým? Aj, takto. No. Vidíš, rovno ti vybehne ten zadok. Tu je ten zámok, tam sa ti to... Jasné, už chápem. No. Mm-hmm. To je super. Prečo som takéto nemal? No. A mám dojem, že ani neboli moc drahé v tej dobe. Zrovna tieto infračervené. Áno. Bluetoothová bola určite drahšia, ale vydržala určite menej. A nefungovala s každým jedným palmom. No a to by mohlo byť asi všetko. Porozprávali sme sa asi o všetkých témach, ktoré sme si predom napísali. Takže ďakujem vám za pozornosť. Pokiaľ budete mať nejaké otázky, nechajte ich dole pod videom. A vidíme sa na budúce. Čaute. Čaute.